Som rád, že ste pri nás, som rád, že sledujete môj OK podcast. A ja vám chcem prezradiť, že na dnešného hostia som sa veľmi, veľmi tešil. Je ním skvelý slovenský herec Ferko Kovár. Ferko, vítajte. Ďakujem u nás veľmi doma. Pekne. Aj za skvelého, aj za Ferka, aj za Kovára. Mohol som tak familiárne teda povedať, lebo tak som to cítil. Áno, z vás fajn. Totiž to sála taká tá dobrota, také to niečo príjemné a ľudské, čo v dnešnej dobe chýba ako šafránu, ja hovorím, pretože pôsobíte samozrejme profesionálne, ale na druhej strane veľmi, veľmi ľudský. Takže ako sa zrodil príbeh skvelého slovenského herca Františka Kovára? No, príbeh sa zrodil vlastne tak, že kedysi bola taká súťaž tvorivosti mládeže. Ja som tam recitoval jednu básničku, volala sa Neboráčik. Tá predsedkyňa poroty, pani Koštialová, ma zavolala do dramatického krúžku. Tam chodil aj Julo Satinský, Božidara Turzonová a viacerí. No a tak pomaličky, ako snehová gúľa, sa to nabaľovalo. Až potom bol som v divadielku Za rampami. Tam sa stal našim tútorom Gustav Valach, ktorý akože odišiel vtedy z toho divadla a on prezradil Vierke Richterovej, ktorá s touto správou hneď šla za mnou, že ja som vraj talent, aby som sa prihlásil na VŽMU. Tak som sa prihlásil na VŽMU, bol som tam najmladší, mal som 16 rokov, mal som spolužiakov, teda skončili sme 8, Soňa Valentová, Hela Husková, Ida Rapajčová, Braňo Kryžan, Fero Jánoš, Dušan Tod, to je ten evanjelický kňaz, ktorý je dnes v Toronte, potom Janko Venení a ja. Takže to je také celá plejada silných osobností. Áno. No. Vaši pedagógovia v tom čase... No, môj pedagóg, to bol osvietený človek, úžasný herec Lacko Chudík a Hanka Kovačiková bola jeho asistentka. No a Lacko Chudík, keď sme mali prvú hodinu, on si nás zavolal, urobil takú fantastickú vec, že nahral si na magnetofón všetko to, na čo sa nás pýtal, a na konci to urobil takú bodku, tomu sa na nás pozrel a povedal nám: viete čo, ale jednu vec vám chcem povedať, zoberte si ju k srdcu, no môžete aj nemusíte, ale herci by sa nemali ženiť. Lebo vedel, čo to všetko obnáša. Rehoľa. No, rehoľa. A vlastne nielen to, že rehoľa, ale vlastne akým spôsobom človek chýba potom tej rodine ako herec. Tak ale vám sa podarilo sklbiť herectvo aj s rodinným životom? Je to náročné? Je to mimoriadne náročné, ale je to náročné vlastne náročné. Náročné je to predovšetkým pre tú druhú polovičku môjho ja, to znamená pre moju manželku, lebo teraz sme oslávili 50. výročie od svadby a tak by si zaslúžila aj pamätnú tabuľu na dom, kde býva. V rámci slovenského showbiznisu to je obrovský unikát toto. Zostať s jednou manželkou toľké roky a stále sa ľúbiť. Lebo... No tak to áno, to je pravda. Tak, no, tak prezrate ako to nejaký recept, funguje. Nejaký recept na to, šťastné manželstvo. Recept na šťastné manželstvo je taký, že ja som sa s ňou zoznámil za takých okolností, že my sme si obaja hneď, dá sa povedať, padli do oka, prebehla tá takzvaná tá chémia a na správnom mieste treba stretnúť správneho človeka a no a vlastne také sme, takéto normálne manželstvo, ktoré prechádza cez všetkými úskaliami, aj vlastne všetky horstva, aj doliny, aj pády, aj horolezectvo v tom a všetko možné. Veľa odpúšťania, veľa tolerancie, veľa lásky a potom, myslím si,
to je recept. Manželstvo sa dá živiť humorom. A to je ingrediencia, ktorá keď je v tom manželstve, tak to je veľmi dôležité. Zjavne sa vám to darí. A čo vaši synovia? No, synovia, jeden je, teda skončil právo a ekonómiu, ale ten druhý Miško, ten sa vydal v maminých šlapajach, je tiež lekár. No, a máme 4 vnúčence. Ja som, keď sa nám narodili obidvaja synovia, však ja som bol šťastný aj tak ďalej, ale najprv bola mala byť Zuzka, potom druhé tiež mala byť Zuzka, najprv bol Martin, potom bol Miško, ale potom sa nám narodila Zuzka ako vnúčka a to keď pacienti chodili za manželkou, tak vždycky sa, pani Dorka, čo sa vám stalo? Prečo tu plačete? Mám vnúčku, mám Zuzku. No a, pardon, teraz máme 2 Zuzky, lebo aj Martin slúbil Dankinej mame, že jeho bude dcera, že sa bude volať vnúčka. No a zase Miško nevedel, že to slúbil, takže máme 2 Zuzky, aj od Martina, aj od Miška. A je to také, ja hovorím, že Zuzka záruka kvality. A lebo my máme okolo seba veľmi veľa Zuziek, ktoré sú neobyčajne úspešné, máme ich radi. Tak. No a tá najstaršia Zuzka, 18 ročná. Najprv chcela byť lekárka, potom herečka. Teraz ide na réžiu. Uvidíme. A potom Hanka, tá zase skladá pesničky nádherné. Spieva. Zuzka tá skladá tiež aj básničky fantastické. No, Davidko to je počítačový expert. A tá malá, tá 12-ročná, stala sa z nej, že matematika, to je jej záľuba a hra šach závodne. V 12 rokoch. Áno. No tak úžasné. Šach to je tiež fajn. No, takže, tak, no, tak je to asi tak, ako a to má byť. Ja si myslím, že je to dané aj tým, že vy to dobro rozdávate okolo seba, tak nezištne. A potom sú to presne tie situácie, keď sa to človeku vracia. A ja to cítim tak, že vám sa to vracia skrz rodinu, skrz vašich najbližších. No dúfam, to že to tak zostane. Tak samozrejme, že treba to nejakým spôsobom živiť stále. To je tiež čosi ten organizmus dobrá potrebuje tú svoju potravu, áno, aby mohol existovať, takže tak snažím sa a potom vždy je lepšie, keď je dobre, ako keď je zle. Tak to je taká jednoduchá teória. Pán Kovár, pre mňa sú doslova, že synonymom slovenskej a slovanskej duše 2 silné filmy, v ktorých ste účinkovali. Tým prvým je Tisícročná včela, kde ste stvárnili úlohu farára Kreptúcha, tak som to povedal. A potom Hečkové kultové červené víno, Mikuláš Habdža. Áno. Ja to vidím ako percipient z tej druhej stránky, ale ako vyzeral ten samotný proces toho nahrávania? Pretože že obidva seriály, to je zlatá slovenská klasika. No tak to je, tak vtedy ešte, ja som bol mladý a vlastne celé sa to začalo tak, že keď som prišiel do Bratislavy, tak dostal som prvú veľkú úlohu, som dostal kňaza v Marinkovičovej Glórii, to som hral na Novej scéne. No a potom to, ten, tak, také to zaškatulkovanie tým pádom našťastie skončilo pri týchto vynikajúcich filmoch, ale ešte k tomu potom som dostal úlohu takisto kňaza v tých Nočných jazdcoch. To bol tiež úžasný film. Takže tak ja som bol som nesmierne šťastný, pretože tie vlastne tie filmy a tak oni sa dostali do povedomia a stále ich reprizujú a
moja žena vždy hovorí, no tak vie, to herectvo, akože teda filmové a vlastne všetko to, čo je zaznamenané, takže vy máte večný život, ona hovorí týmto spôsobom, tak áno, ľuďom sa to páči, vždy dorastie tá ďalšia generácia, ktorá to nevidela a prináša jej to nejakú hodnotu a rada si to pozrie. Tak lebo sú tam témy, ktoré sú nadčasové, ano, ktoré sú, budú vždy sú. Tak, ako bude ľudstvo ľudstvom. No. My to ale vidíme už v rámci toho výsledného efektu, ale ako to vyzeralo priamo tam na placi s tou celou plejádou známych osobností, s režisérmi, no, tak, a s produkciou? Tento Jakubisko, režisér Jakubisko, tak to bol fenomén, ktorý mal všetko v scenári, mal tie obrázky, všetko to tam mal presne rozpísané, kedy, aký záber a podobne. Čiže to bola taká alchímia a všetci, ktorí sme tam boli, tak boli sme tou chémiou, dá sa povedať, posvetení. A potom zase, keď sme robili aj to červené víno, a na to červené víno, tak tam mám tie spomienky, lebo tam to bolo zvláštne v tom, že tam som mal tú nohu vyviazanú za chrbtom, lebo však tam som sa vrátil bez nohy. Áno, z toho frontu. Tak to ja som bol sám zvedavý, že akým spôsobom to budeme točiť. No, tak potom chvíľu si tá noha musela zvykať, že teda funguje. Tam bolo také mravčenie, ale tiež tam boli také úžasné osobnosti herecké a tak ja som bol nesmierne šťastný osudu, že som to mohol filmovať. A v akých lokáciách ste to nahrávali? A ten Jakubisko, áno, tak to... Tisícročná včela. Tisícročná včela, tak to sa natáčalo v mnohých miestach Slovenska, hej, však potom tam sú napríklad aj tie zimné zábery a podobne, tak zase to červené víno, väčšinou sa to robilo tu na v ateliéroch, áno. A noční jazdci? A noční jazdci, tak to bolo úžasné. To sa robilo v Tatrách, ale tam som mal jedno obrovské šťastie v tom zmysle, že ja som bol v aute, kde som sedel vedľa Hanky Gregorovej, s ktorou som vyrastal. A my sme zastali a na predné sedadlo si sadol Radko Brzobohatý. A keď on si sadol, Hanka sa teda ako predstavila, som Hanka Gregorová, a on povedal, ja som Radko. Potom bola taká pauza, potom bola otočka a preskočila iskra. Preskočila iskra a hneď tam všetko horelo. Ak sa teda nemýlim, noční jazdci sa nakrúcali v Belianskych Tatrách. Áno. Oblasť Ždiaru, Malofrankovej. Hej, presne. To bolo úžasné tiež. A tam, čo bolo na tom ešte fantastické, to však ten režisér Holý, tak to tiež, to je poklad, to bola manna. Ale úžasný človek, úžasný režisér a tak. Ale ešte, čo tam bolo zvláštne, že keď nebolo počasie, tak sme bývali v tom hoteli a tak keď nebolo počasie, no tak kropili sme sa takzvanou svetenou vodou. A niekedy aj dosť dlho. Kto bol takým hlavným zabávačom počas tých dlhých večerov? Tak, ale tam to bolo vlastne všetci, pretože tam Jožko Adamovič, potom Haverl, no však tiež moji kolegovia, a tam sa to tak... Bolo tam veselo. Nemôžem, poškodil by som každého, kto by som nespomenul. Dobre to bolo. Čo je pre vás relaxom? Je to príroda, je to, ja neviem, písanie, čítanie? No, samozrejme, relax je aj príroda. My sme veľkí hubári a v momente, keď to začne, tak už chodievame do lesa a
chodíme, hľadáme, to je jeden relax. A potom ďalší relax, my sme fantasticky závislí od Scrabble. Hrávame Scrabble doma, dá sa povedať skoro každý deň, trvá tá jedna partia okolo tých 50 minút a... Utužuje to kolektív. Utužuje to kolektív aj napriek tomu, že ja stále dostávam zlé písmena. A tým, že ja stále dostávam zlé písmena, tak potom stále prehrávam. Aj teraz, keď sme hrali naposledy, tak potom som ukázal tej manželke, ona povedala, však urob už niečo dobré, hovorím, tak pozri sa. Urob z toho to ty niečo dobré. Nastala chvíľa ticha a zistilo sa, že z tých písmen sa dobre slovo nedá a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ona má nad sebou nejakého anjela strážneho a vždy, keď siahne tam do toho mešca, vyťahne, tak urobí, no vysoko nado mnou vyhráva, ale teší ma to. No, mňa teší aj to, že vy ste nielen hercom, ale aj pedagógom. Tak v rámci tej vašej pedagogickej činnosti sú študenti dnešnej doby iní v porovnaní s tými vašimi, ktorí ste vyzerali? Aby som to dal na správnu mieru, už nie som pedagóg, som penzionovaný pedagóg, pretože už neučím, ale mnohí žiaci, ktorých som učil s Božidarou Turzonovovou a s Maroškom Geisbergom, tak dnes je to tak, dá sa povedať, že je to veľmi známa stredná herecká generácia. Môžeme si spomenúť aj nejaké mená. No tak mená. Je to veľká plejada, keď zoberieme mňa Hončák, potom zoberieme Vicu Kerekeš, Táňu Pauhofovú, potom zoberieme Miška Kubovčíka, zoberieme je ich strašne veľa. Bičan, Dangl. Takto budem sýpať z rukáva, ktorí sú dnes naozaj, že sú veľmi známi. Ale treba povedať, že tak ako my sme dozrievali pomaličky cez všetky herecké úlohy, ktoré sme mali, oni tiež naozaj veľmi dozrievajú. Dneska sú úspešní a som rád, že ich poznám. Učenie je taký fenomén, že dá sa povedať, že herectvo sa naučí nejakým spôsobom, akože teda nedá. Dá sa len pootvárať v týchto žiakoch všetky tie dvierka k tomu, aby oni našli toho herca sami v sebe. Cez tie ďalšie príležitosti. A ja dodám, že úspešní sú aj vďaka vám. A za to vám patrí jedno veľké ďakujem. Ďakujem za to, ďakujem. Áno, veď je to, dá sa povedať, tiež je to rehola v tej škole, tak ako herectvo je rehola, pretože tam treba veľa trpezlivosti, veľa empatie, ale človek potom nakoniec je tou odmenou to šťastie, keď oni vás potom ešte aj majú radi. Že ste ich niečomu naučili. A to je úžasné. Ferko, zažili ste v živote mnohé, mnohé, mnohé míľniky. Ste úspešným človekom, ktorý, ako som už spomenul, rozdáva dobro. Máte ešte vy stále v sebe nejaký ten taký tvorivý nepokoj, že chcel by som ešte toto, hentam, tamto a podobné nejaké takéto tvorivý situácie? Tvorivý nepokoj má človek vlastne stále na každom predstavení, pretože to niečo, čo vy máte v sebe, je na každom predstavení je to predstavenie iné a to sú taký, povedal by som, že keď si predstavíte železnicu, kde sa pohybujú všelijaké vagóniky a teraz ten vagónik ide na tú koľaj, potom sa prehodí výhybka, to ide na tú koľaj a tak ďalej. Čiže aj vlastne
na to predstavení vznikajú také veci, ktoré vznikajú nové. Niektoré sú lepšie, niečo je horšie, ale povedal by som, že v tomto mojom veku, v akom som, tak už nie je až tak veľa príležitostí. Ja som vďačný za každú príležitosť. Teraz sme mali napríklad premiéru predstavenia, ktoré sa volá Deti. Boli sme s tým v Plzni na festivale a málo kedy sa stáva, že český divák po predstavení, keď je aplauz v stane. A to predstavenie malo taký úspech, že Milka Vašáriová bola týždeň potom, ako sme to hrali v Plzni. A to sa tak rozchýrilo, že to je také úžasné predstavenie. Každý to chcel vidieť. A teraz, keď to hráme, je to tak vypredané, že my herci máme poradovník na tie lístky, pretože v momente inak skoro všetky predstavenia máme v Činohre vypredané. Na veľkom aj na malom javisku. Ale toto je tak mimoriadne, že my máme taký poradovník, že na toto predstavenie mám dva lístky, potom na ďalší deň, teda keď to hráme, mám ďalšie dva lístky, lebo vtedy tam aj Jožko Vajda, Didi Morová, Milka Vašáriová, alebo každý z nás dostane. Takže to je taký fenomén. No a tam vzniká taký ten radostný, tvorivý nepokoj, keď sa vrátime a máme pauzu a teraz si povie, toto tak vyšlo dobre. Kamila Magálová, Didi Morová, všetci, vlastne každý, Emil Horváth, Gregor Hološka, potom tam máme tri dievčatá, ktoré sa alternujú. Sme nesmierne šťastní, keď to hráme. Ja som tam strašný alkoholik. Jem, stále pijem a hovorím si, mojím úspechom by bolo, pretože tam pijem vodu, ako vodku, že keď sadnem do auta a teraz z toho predstavenia pôjdem domov, zastavia ma policajti a ja z toho nafúkam. Tak od vodky teraz na chvíľu prejdem k vínu, pretože tá vaša postava Mikuláša Habžu v červenom víne, áno, je pre mňa tak signifikantná, že som si dovolil vám dať jeden hudobný darček. Vínečko bíle si odmej míle, budu ťa pít, co budu žít, vínečko bílé. Budu ťa pít, co budu žít, vínečko Jarko, ďakujem za vás. Ja ďakujem. Veľmi pekne, úžasné, fantastické. Bol som na vinnej ceste, teraz bola. A je to pravda. Tak, treba žiť aj vínečko piť, lebo keď je dobré, tak všetko vlastne vyťahneš zátku, všetky sny, čo sú v ňom, sa vylejú na teba. Ďakujem za vaše slova, ďakujem za vás, ďakujem za všetko, čo ste pre nás spravili v živote, pretože si vás veľmi, veľmi vážime. Ferko, buďte medzi nami ešte dlhé roky, tešte sa zo života a verím, že si ešte niekedy spolu zaspievame. Ďakujem a veľmi pekne ďakujem a ja som rád, že ste ma pozvali, tiež si vás veľmi vážim. Som šťastný, že som tu bol. Ďakujem.